Vítajte ľudia pri mojom ďalšom videu, kde si zahráme Donut SMP a vyťažíme tu celý jeden chunk a pozrieme sa, koľko z neho dostaneme peňazí. Takže určite tu zanechajte like, odber, veľmi ma tým podporíte a my ideme na to. Dotiahneme to na ten milión, ja tomu verím. Selujeme to. To dáme na milión. Ja tomu verím, na milión, prosím. Ak to nepôjde na milión ľudia, tak idem vyťažiť, spálim sa. Milión. Presne milión ľudia. Úspech. Milión. Takže ľudia, v celom tomto tučánku sa nachádza, som vyťažil 1 milión. Fúha. Teraz si rýchlo silnem tento krompáč. Ďakujem, že ste všetci dopozerali toto video až do konca. Bol by som rád, ak tu zanecháte like, odber, veľmi ma tým podporíte. A my sa vidíme pri ďalšom videjku. Čaute.